Dneska budeme natáčať film so Samom a bude to akčňák. Takže dúfam, že si ho... Teda nebude to taký film, bude to taký seriál po videách. Ale predtým, než začneme, musíte dať like a odber. Dávam vám na to 5 sekúnd. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Dúfam, že ste ho dali. Teraz si užite video. Naval prachy. Čakaj. Hop, tak. Dobre, sorry. No tak dáme ich. Ja nemám žiadne prachy u teba. Ale dávaj mi ich. Nemám prachy. Tu banky je veľa peňazí. Pôjdeme vylúpiť banku, tam je veľa peňazí. Nie, tak ja neviem. Dobre. Máme milión. Kde si zmizol? Ja som si utiekol, ja sa bojím. No, takže... No, tak teda nemáš niečo dvojmiestne? Keď si taký múdry, tak poďme vylúpiť banku, no. No dobre, tak... No ale daj niečo dvojmiestne, vieš, tak dobre. Dobre. Máš niečo? Prosím, choď do... tam, kde sa predáva oblečenie. Niečo poriadne kúpime. Na seba, ne? Ja už som zvyknutý. Toto je tvoj dom? No. Ja nemám žiadny dom, no. No môžeš bývať. Ty more. Môžem sa prezliecť? No máš tam ešte ani dva garáž. No tak to je teda super. A mne stačí asi toto. Kde tu máš nejaký šatník, lebo tu nevidím žiadno. No, niečo také dobré na vykrádačku. No, také niečo... Asi sa prezlečeme. Daj mi to oblečenie. No daj mi už to oblečenie. No, počkať. Ja dík. No. No tak ja sa teda idem prezliecť. No. No, tak ja som oblečený. Mám aj tašku pekne na vykrádanie, náboje. No. Samozrejme ešte si zoberiem zbranie. Takto. No nevyzerá to dobre. No. Takže. Máme tu takéto zbranie. Asi dáme takéto AKčko. Asi skúša bombu, dobre. Nebudeme sa s ním otravať teraz. Dáme si takto. Asi dobre. Dobre. Ja si myslím tiež. No dobre. Teraz už iba musíme si dať rukavice. No, taký menší strih. No. Máme už rukavice, ak môžeme vidieť. Si ready? No dobre, odvez ma do banky. Ideme do banky, ale ty šoféruješ, lebo to je asi tvoje auto. Neviem, odkiaľ máš taxík, ale dobre. Už sa teším na tie manisky. Samozrejme máme plán. Pôjdeme vylúpiť iba hornú časť, čo sú peniaze. Asi to je starý čeráp. No dobre, ideme. Poď.
No. Trapas. Dobrý deň. Dáte nám peniaze. Všetky. Ideš vykladať hore. No asi to niekto není. Asi, no, čo ja viem, možno aj zavere. Vykladám banku, ďakujem. Prosím, prídite, nahlasujem sa. Samuel Veselovský. A chcem sa nahlásiť za to, že vykrádam banku. Ulica je Ružínska, 7, bank. Hejvan bank, ďakujem. Dobre, musíme ísť. Poďme. Dobre, my už máme nové auto. Dúfam, že nejak strácame tých fízlov, tam sú vzadu. Policia, zastavte sa okamžite! Čo si to dovolujete, ty rybák pištík! Idú moc rýchlo. Musím na to poriadne šlapnúť. Ježiši, toto je staré auto. To si už nevedel zohnať lepšie. Daj, no čo je? Joj, kolesa! Joj, koleska! Ešte, že sme nedopadli horšie. Teraz to musíš ísť, akože záber na to. Dobre, ideme. Oj. Pomoc! No, tak sme sa zbavili tých fízlov. No hej, konečne. No. Musíme sa rýchlo zbaviť všetkého. No poď, nasadaj. Poď už. Idem ku tebe. Dobre. Tak. Tam si rozdelíme. Teraz zasa počujem nejakých fízlákov. Dobre. Musíme sa nejako dostať tak troška von. Nevadilo by, ak by som si na chvíľu počal tvoj trískač. Nie. Tak dobre. Musím si zobrať túto kartu. Hej, to je pána Samuela Veselovského. Nie. Tak, dáme si takto jet. No tak. Poď sem. Dobre, poď, nasadaj. Už leď, kam ideš, tak už leď, strácaš čas. Nie. Letím. 200. Dobre. Strácam. Vyskoč, hneď. 3, 2, 1. Skočíme. Ak sa vám toto video páčilo, tak môžete dať like a odber. Aspoň like a odber. To odber musíte dať, to je najhlavnejšie. Potom like, potom koment a potom zvonček. Ako posledné zdieľať. To je jedno. No, takže toto bude tak na dieličky. Na budúce si natočíme viac. No, takže prosím. Ten odber a like. Prosím. Ja fakt nemám žiadnych odoberateľov. No a to bolo už na dnes všetko. Ja sa s vami lúčim, dajte prosím odber. Prosím. A to je všetko. Dovidenia na budúce.